ukážu ďalšieho videa. Toto je veľmi dlhé. Musím doskákať až do konca. To je ťažké. To bude diváci ťažké. Hovorím, že to bude ťažké. Ani mi nedovolí pozrieť, čo je hore. Ani mi nedovolí to pozrieť, čo je hore. Tak sa mám vydať cestou. To je ťažké. On si myslela, že je to ľahké. Je to každý musí byť. A skoro veľa to nevedia, čo je tam. Ako to majú ísť. Ja som si myslel, dáte mi free skip. Radšej sa ma nepýtajte. Keď mi dáte free, dobre. To je ťažké hobby. Čaute diváci.